Bobiš si dneska budeme dneska videa a dneska bude video, kde budeme prankovat lidi s tímhle a s tímhle. Ok, rovno. Pozrieme sa na ľudí. Takže pozrieme sa, aké majú brejnoty, job, zahor. Ty vole, jedu proste sa. Kam ide slepočka? Čo to je vôbec? To je mačička. Mačička asi ma vidí. Asi ma krásna. A ideme sa pozrieť na ľudí. Poz hotspot. Poz hotspot. No podľa, nechytajte ma. Uchyláci. Ja som dobrá, ideme sa pozrieť na brejnoty. Aké najlepšie brejnoty má žena? Stigma! Fuj. Levorka, super. Fuj. Aha, sme sa. Prosím, ja. Ideme do druhého. Počkaj, ten má niečo vôbec? Nie. A to je, tento vypadá pekne. A nejdu zobrať toho pod hotspota. A sa hajka tu ani moro. Fora, bro. Job, ale strašne by som chcela job. Ja napíšem niečo. Plus trade. Plus English. Plus trade. Please English. Into my pod hotspot. Pardon. Prepačte. Kde môj chamoš? Kde môj Sahur? Ja som Sahur. Ale speciálne asi nezajem. A kde je vôbec tá Sahur? Schovaný bez tak. Ešte sa to odnesím. Skúsime to Sahura. To je jeho maminka a tatínek. A nie. A kde je Sahur, vole? Kde je? Nevidím. Jdu ho okrát. No to chceš. Queen is haba. O, děkuju. Zase. Ale začal. Aha, dobro, skákaj. Co to znamená? Já ti dáme poklad. Samo. Kapučino asasino. Čes. Divo, to si dáš. Samuelko, prosím tě, chadarky. Samuel! Ale Samuel... No, já ti dám taky... No. Ale začo, ja nemám toho kapučina, ja som si dal drbe. No. My cappuccino. Ja dám za to trade asi za tra zombie. Alebo Sahur. Please. My
Cappuccino asesino. Prosím ťa, prosím, za tvoj cappuccino. Kde si, Samuelko? Samuelko. Yes! A tento, no? Tento. A nebo za job se hůle. Ale to nevím. No môžem, čo? No. Akože čo robíš ty? Čo robíš? Vláj z voce pri... Hovno ti rozumiem, Mari. Odariti. Dobre. Moje biči to tady tu. Nejako bič. To chceš, vole. Ja ti nič nedám. Nič ti... Jen to nerozumiem. Bicicleteira. Ale... Aha. Ja si... Poda si zoberiem. Ktorý? A dáme ešte bez kolečko. Ja som to ešte troška. Asi nezískame tohoto. Dobré lidé, to bylo všechno. Bye bye.